Žijeme v dobe, kedy deti denne prijímajú množstvo informácií, avšak nie všetky sú pravdivé. Dezinformácie, digitálna bezpečnosť či kritické myslenie sú dnes kľúčovými témami, s ktorými sa musia mladí ľudia denne vysporiadať. A práve preto do Rožňavy prichádza aj Detská univerzita, jedinečný vzdelávací projekt, ktorý 20 žiakom z miestnych základných škôl otvára dvere do sveta poznania zábavnou a interaktívnou formou. Za týmto projektom stojí občianske združenie Pomoc, podpora, pomáhanie, ktoré pôsobí pri detašovanom pracovisku blahoslavenej Sáry Salkázy v Rožňave ako súčasť Vysokej školy zdravotníctva a sociálnej práce svätej Alžbety v Bratislave. Vďaka Karpatskej nadácii a Deutsche Telekom IT Solutions Slovakia sa univerzita dostala medzi 10 najlepších projektov grantovej výzvy Školy budúcnosti 2024. A to znamená jediné. A teda, že inovatívne vzdelávanie dorazilo aj na východné Slovensko, ako aj do nášho mesta. Žiaci počas jarných prázdnin zažili týždeň plný vzdelávania, ale aj zábavy, na ktorý určite tak skoro nezabudnú. V prvý deň Detskej univerzity navštívili naše televízne štúdio, kde sme im predstavili, ako funguje práca v médiách a čo všetko obnáša. Žiaci si mohli vyskúšať, ako sa čítajú zahlásenia pred spravodajskými reláciami, ale aj ako sa robia rozhovory, strihajú videá a v neposlednom rade sme im ukázali aj s akou technikou sa v televízii pracovalo v minulosti a s akou pracujeme dnes. Nechýbala ani ukážka dronov a keďže sme sa nachádzali v interiéri, malí piloti si let skúsili pomocou trenažéra. Veríme, že sa žiakom exkurzia v rožňavskej televízii páčila a že sme ich našou prácou zaujali. Dobrý deň, milí diváci. My sme si prišli vyskúšať prácu v televízii. Na chvíľu sa z nás stali moderátori, redaktori a kameramani.